Prvými údajmi, ktoré je potrebné do programu zadať, sú informácie o mene pacienta, dátume jeho narodenia, adrese a ďalšie kontaktné údaje. Tieto údaje sa zapisujú do adresára klientov, ktorý otvoríte kliknutím na tlačidlo Adresár. Ak ide o nového pacienta, okno pre vloženie údajov otvoríte kliknutím na tlačidlo Nový. Zadanie presného dátumu narodenia je dôležité, ak chcete využiť aj doplnkové funkcie, numerológiu a znamenia zverokruhu. Podľa veku pacienta sa tiež určuje dávkovanie preparátov a otázky v anamnestickom rozhovore. Podobne dôležité je aj zadanie pohlavia. Do pola poznámka si môžete zapísať ľubovoľné doplnkové informácie. Ak ide o opakovanú návštevu pacienta, stačí ho vybrať z adresára klientov kliknutím na tlačidlo Vybrať. V hornej časti okna v paneli pacienta sa zobrazia základné informácie: meno, dátum narodenia, vek a počet návštev. Program umožňuje prehľadnú evidenciu naplánovaných termínov návštev, teda termínov, na ktoré je pacient ku vám objednaný. V dolnej časti adresára môžete ku každému pacientovi vidieť termín jeho nasledujúcej návštevy. Dvojklikom myšou na termín návštevy sa otvorí editačné okno, v ktorom môžete zmeniť dátum a čas, prípadne termín návštevy zrušiť. Diár otvoríte buď kliknutím na okrúhle tlačidlo s obrázkom kalendára v pravom hornom rohu obrazovky, alebo na tlačidlo Diár v adresári. Funkcia DR zabezpečuje celkový časový manažment nielen čo sa týka termínov návštev, ale aj iných všeobecných udalostí, na ktoré by ste nemali zabudnúť. Umožňuje týždenné alebo mesačné zobrazenie, možnosť vytlačiť si zoznam naplánovaných návštev, pripomenúť mailom objednaným pacientom termín ich návštevy a ďalšie funkcie. Novú udalosť pridáte jednoducho kliknutím na deň a hodinu, ktoré predstavujú začiatok udalosti. Nastavíte trvanie udalosti, predmet, teda názov udalosti a ak ide o návštevu pacienta, kliknutím na tlačidlo Vybrať klienta z adresára a následným vybratím zo zoznamu vyberiete požadovaného pacienta. Každú udalosť môžete upraviť alebo zmeniť tak, že na ňu kliknete. Program vás môže upozorniť aj na blížiace sa narodeniny alebo meniny vašich pacientov. Vráťme sa k našej pacientke. Vložili sme ju do adresára, môžeme teda pristúpiť k diagnostike.